Od 1. augusta sa zmení parkovacia politika v Trnave. Zvýši sa cena parkovného a zavedie sa nová webová aplikácia Dáta mesta. Vzhľadom na neustále sa zvyšujúci počet aut, zhoršujúcu sa dopravnú situáciu aj stav ovzdušia, bolo nevyhnutné pristúpiť k regulácii statickej dopravy. Tá okrem iného v Trnave prinesie jednak zavedenie novej spoplatnenej zóny na sídlisku Ľudmily Podjavorinskej a taktiež sa zvýši aj sadzba parkovného v už existujúcich spoplatnených zónach. Cena parkovného v centre bola totiž nízka. Vodiči odparkovali auto na celý deň a blokovali tých, ktorí chceli zaparkovať len na krátko. K dispozícii je nová aplikácia, ktorú občania nájdu na adrese datamesta.trnava.sk. Obyvateľom poskytne zvýhodnené parkovanie. Aj naďalej si budú môcť kúpiť lístok pomocou SMS správy alebo v parkovacom automate. Mestská polícia bude úhradu parkovného naďalej kontrolovať. Prostredníctvom smartfónov, respektíve dokonca disponujú tým aj naše vysielačky, sa dokážeme prostredníctvom tejto mobilnej aplikácie dostať do informačného systému a zisťovať to, že či je uhradené parkovné, v ktorej zóne a všetky podrobnosti v tejto súvislosti. Obyvateľia Trnavy môžu požiadať o rezidentskú kartu osobne alebo elektronicky. Po parkovaciu kartu nemusia nikam chodiť. Stačí im len jej elektronická podoba. Pokiaľ obyvateľia Trnavy majú trvalý alebo prechodný pobyt v rezidentskej zóne, majú nárok na najvýhodnejší typ karty rezident zóny, za ktorú zaplatia 1 euro na prvé vozidlo. Požiadať sa dá jednak osobne v klientskom centre na Trhovej 3, ale odporúčame možnosť spraviť to elektronicky na stránke datamesta.trnava.sk. Najprv sa treba zaregistrovať, my vložené údaje overíme v našom informačnom systéme a po schválení registrácie sa používateľovi zobrazí možnosť požiadať o vydanie parkovacej karty. Polícia chce na kontrolovanie parkovného používať skenovacie vozidlo, ktoré bude identifikovať evidenčné čísla vozidiel, aby predišli nedisciplinovaným vodičom. Pokuty za nesprávne parkovanie sa pohybujú od 80 do 190 eur. Za pokutu zodpovedá držiteľ vozidla. Veronika Sásiková, Mestská televízia Trnava.